3. maj sa v mestskom 3D kine v Partizánskom niesol v znamení medzinárodnej konferencie pod názvom Baťa, jeho systém a odkaz. Klub absolventov Baťovej školy práce a mesto Partizánske ju zorganizovali pri príležitosti 80. výročia založenia mesta. Ide o medzinárodnú konferenciu s cieľom priblížiť aktuálny ekonomický stav a zároveň aj vplyv firmy Baťa na sociálno-ekonomický rozvoj nielen regiónu Hornej Nitry, ale celého bývalého Československa. V úvode konferencie všetkých privítal primátor mesta Jozef Božik, ktorý zároveň predstavil mesto od jeho vzniku až po súčasnosť. O odborný program sa postaral Milan Oravec z Ekonomickej univerzity v Bratislave. Pomohol nám získať takí ľudí, aby tu bolo niečo aj zo života Tomáša Baťu, aj myšlienok firmy Baťa, aby tu bolo niečo, čo sa týka priemyslu, akú budúcnosť má tento región a samozrejme, aby pán primátor mohol predstaviť aj víziu tohto mesta, ako sa bude ďalej rozvíjať. Na konferencii prednášali aj ďalší významní hostia, ako napríklad bývalý rektor Ekonomickej univerzity v Bratislave. Zmienil sa aj o Baťovom prístupe k rozvoju regiónu. Ten totiž považoval za hlavný predpoklad úspechu firmy. Preto sa aj snažil vytvoriť tie podmienky, ktoré v tom období z hľadiska bývania, z hľadiska sociálnych vecí pre svojich pracovníkov, lebo ako jeden z vážnych faktorov rozvoja svojej firmy chápal rozvoj regiónu. Jeden z predpokladov. Konferencie sa zúčastnili aj žiaci strednej odbornej školy v Partizánskom. Práve táto inštitúcia sa od budúceho školského roka bude píšiť názvom Stredná odborná škola Jana Antonína Baťu.